Slovákov po slabých výkonoch prišla podporiť len prvná brány hostí. Azerbajdžanu patril záver prvého polčasu. Po nedôslednom bránení šatku si strelecký účet v národnom tíme otvoril Dadašov. Slováci po zmene strán zlepšili výkon a vytvorili si ofenzívny tlak. Po hodine hry trafil konštrukciu brány Boženík. Zásah našich prišiel až v nadstavenom čase. Hansko vybojoval pokutový kop, ktorý premenil Erik Jirka. V úplnom závere ale hostia šokovali Slovensko. V defenzíve Tak ja som tú loptu vlastne, chcel som ísť do nej, ja som počul Rodyho, že vybieha z brány. Na budúce, že do tej lopty pôjdem, aj keď bude bránkar vybiehať. No. Samozrejme nás to boli, ale na druhú stranu ten prvý polčas bol taký zvláštny z našej strany, myslím si, a mali sme 3 dni na to, aby sme sa naučili nový systém a samozrejme to chvíľku trvá, ale na druhú stranu, keď sa pozrieme na druhý polčas, tak myslím si, že to je futbal, ktorým by sme sa chceli prezentovať.